Čo dostal tento Havínko? To necháme, hej? Áno, choď tam. Čo je tvoje? Kde má Lilinka hračičky? Tam má. To je tvoje. Teda? A hneď na koberček s ňou. Aj druhú? Aj druhú, no. Aj tá je tvoja. Babi! Aj tu si zober. Aj vodítko našla. Aj vodítko je tvoje, no. Všetko je tvoje. Teda. Ale moja sa jej páči najviac. Takú krásnu si našla. To je od babičky, no. To ti babka kúpila. Áno. Tak teda už je niček, Lilinko. Nevedela sa rozhodnúť ktorú skôr. Teraz sa tam táhá moco. Hodně zajímavostí, vedli. Martina, tak. Papáš, Uško. Babi, sadni si někde. Babi, Sadni si. sadni si. Já nestanu. Proč? Tak jdi na stoličku. Pak tě potáhneme. Vilka, Neboj se. No dobře, Vilka, pokusím, potom mi budeme Viluška. Babi, Monče, ale Ahoj. to je jedno. Teda. Co je, Monika, nejdeš po žáčiku? Aké to máte? Stromček. na tom koberci. Dobre, stačí.